Takže čaute ľudia, vítam vás u nového let's playa z hry Minecraft a vytvoríme si nový svet. To je prvé. Nazveme ho YouTube. Survival on. Napríklad. Create new world, to dáme si. Tak. Vytvára sa nám svet. Čakajte. No, dobrá, to je jedno. Dobre, to je jedno. Tak. Takže sme v džungli. A kde je tá bonus chest? Dobre, to je jedno. Takže, vytvoril sa nám svet. Úplne nový. Vidím, túto už máme aj ovečky. Zabijeme. Vylezeme si za ňou. Počkaj, tak zabijem prvé tieto. Potom. Takže jedna vlna. Dobre. Druhá a tam je to tretia. Takže vylezeme. Tak, nie. Nie! Tam je. Hop. Takže prvé, čo je, si urobíme crafting table. Čakaj, nie. To len takto, hop, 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 hop. Tak, počkaj, to je taká pekná tráva. Čiže niečo som chcel. Tu, peaceful na easy, či normál, tam si radšej easy, som len nasútime. Idol si things, čakajte, tak. Dobre, to jedno. Takže ideme niekam. Ideme. Práve si urobím teda tú posteľ. 3. Takže posteľ máme, rovno si urobíme krompač. Tak. A lopatu. Tak. Crafting table si zoberieme. Tak. Ohľadne mňa, čo týka, tak budem nahrávať možno každý druhý alebo každý deň. Uvidíme, jak budem mať čas. Pekne. Budem natočiť mafiu, Minecraft, GTA, San Andreas, možno. Tak, no. Takže, tu už vidím jaskyňu. Čakajte. Dobre. Čakajte, prosím. Som späť. Vidím coal. Dosť veľa. Tak. Počkajte. Tak. Počkaj, potrebujem. Čo možno nevidieť, ale čakajte. Options, video settings. Dobre.
Tak. Vyťažíme a hneď si urobím torče. Prepáč, že ste možno nevideli, ale... tak, počkajte, dám styky, že... Tak. Tak. To si vyťažíme. A keby ste sa pýtali, nahrám vo Frapsy a renderujem v Camtasia Studio 7. Takže, keby ste boli zvedaví náhodou, keď sa na to niekto vôbec kúka. O 40 fps, čo sa stalo? Tak. Čakaj, asi môžem rovno robiť kameň, čo tu stepujem. Tak. Tak. Takže toto si doťažíme. Tak. Hrám na verzii 1.4.6. Viem, že už je 1.5.2. Ale... tak som sa rozhodol, že to natočím na 1.4.6. Tak. Si doťažíme už konečne. Jak veľa. Takže tu má asi miny. Asi sa tu niekde zabitujeme. Tak. Skončíme. Čakať. To potom už niekedy inokedy doťažím. Prvé. Si. Počkaj, som sledujem Hunger Ball. Tak. Čiže to doťažíme. A tu sa asi aj zabitujeme. Tak. Tak. A už mám 4x level, dobré. V budúcnosti si urobíme farmy všelijaké. Enchantovaciu miestnosť. Dobre, za chvíľku bude noc, takže my sa... dáme sa tu niekde. Počkať, som chcel tu niekde byť, ale... že by túto, tak. Dobre, teda tuto si vykopeme taký mini domček. Tak. Tak, to si pekne pobereme všetko. Tak, čo 1, 2, 2. Tak, ešte to skopnem o 3. Tak.
asi idem urobiť. Naťažiť dreva. Tak, ideme. No, vidím, že pekný svet sa nám vygeneroval. Láva. Zase učí svet. Čakaj, to si ešte urobím. Dobre, tak idem do domu a no, do takého provizorného. Tak, tam. Potom si urobíme aj čo tu je? Dobre, urobíme si aj farmy na no počkaj, ako sa tam povie, to je jedno. Čakaj, tak položím si sem ten crafting table tu. Vyrobím si dvere. Bože. Tak. Tak to by bolo pre tento diel všetko a uvidíme sa na budúcej. Čau.